Vybereme troška tejto. Posledná, raz, dva, tri. Ty všetko zamentuješ. Ako šlape? Bude to lepšie? Preto keď to bolo lepšie, tak sa mi dívaš na záda. Počuj, nebude sa blízkať? Nie. Kokos. Ja viem, že vám lezem na nervy, ale nechcem umrieť na elektrickom kresle. Chutná mi tyčinka je hrozne šťavnatá. Všetci sme toho vypili veľa, ale páni, môžem vám povedať, že zapíjam slobodu. 12.8. mám svadbu. Tak to OK, tak... Počkaj, to sa ešte... Pijeme až potom. Kraj pod sněhem mlčí, tam stopy jsou vlčí, tam zbytečně budeš mi psát. V dřevěné boudě jsem po zlaté hroudě a nechám si tisíc zdát. Severní vítr je krutý, oči vás povásní. No a ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. A ja tady ostávam. Ja poviem, vážení súdruhovia a kolchozníci, som veľmi rád, že som mohol zúčastniť tohto pionierského zájazdu a musím povedať, že sa mi tu veľmi páčilo. Prežral som sa, mám o 2 čísla väčšie brucho a okrem toho Ešte nesme v Olomouci. som sa dneska ešte aj posral. Takže máš dobré...